Skôr by som povedala, že je to málo lavičiek, že viac lavičiek, ihriská tu sú pre deti, takže. Takže na ten oddych, keď si človek chce sadnúť a postrážiť tie deti, tak chýbajú lavičky. Áno. A kde konkrétne, kde ste si to všimli, alebo kde by ste si ich vedeli predstaviť? Napríklad hore Majovou ulicou, alebo aj tieto menšie uličky, čo sú tuto pomedzi bytovky, tam akože sú, ale takto. Lavičky, tak začína sa vždy teraz centra, to je pravda, ale treba zvážiť. Napríklad ja sa nebudem presne vyjadrať, tam na starosti správa majetku a to spadá pod pani prednostku. Doplňovanie aj mestského mobiliáru, len chcem povedať, že napríklad na tej Majovej to sú také veci, že tam treba skutočne, aby to bolo zase aj bezpečné pre tých, ktorí by tam sedeli, pretože v tzv. Ochrannom pásme komunikácie to môže byť problém, pretože ktokoľvek tam môže byť v blízkosti komunikácie ohrozený motorovým vozlom, lebo to je v prvom rade slúži pre motorizovaných a tí, ktorí by tam chceli oddychovať, tak aby oddychovali na takom bezpečnom meste, ako oddychovať niekde, kde vás môže zobrať ktokoľvek na nárazník, tak to nie je dobré miesto. Ale určite budeme doplňovať ďalej mobiliár. Máme v pláne tento rok znovu doplniť ďalšie miesta. Presne neviem povedať, ja som povedal len princíp, aký by mal byť. To znamená miesta, kde je dostatok priestoru, kde nebudú ohrození tí, ktorí tam potrebujú oddychovať, kde sa tam pohybujú ľudia, kde potrebuje možno aj čakať niekto a stráviť normálne posediaci v príjemnom prostredí a ako som spomínal, nie ohrození. A postupne sa to bude doplňovať, ale skôr si myslím, že to budú také zóny, ktoré budú bezpečné. Nie skutočne blízkosti miestnych komunikácií. To sa nerobí nikde, nikde. Takže myslím si, na tej Majovej to asi tam veľmi, veľmi nepôjde. Tu možno z krajine od začiatku, alebo teda z kraja Majovej, ako jednoducho prichádza k Sládkovičovej, tak áno, určite áno. Hej. To sú miesta, ktoré sú úplne ideálne na to, že kde sa aj parkuje, kde možno niekto, kto parkuje, tak čaká na toho, kto ide niečo niekde vybaviť na úrad. Takže určite áno, ale postupne budeme doplňovať a v takých zónach, kde nebude nikto ohrozený a využije sa tá lavička, takže určite presnejšie, až by ste chceli tento rok. Mám môže povedať pani prednostka, ale napríklad, čo tento rok sme riešili, tak riešime také časti, ako by sme doplnili, kde chodia skutočne ľudia oddychovať, sa chodia prechádzať, to je tá cesta okrutov, že by sme tam spravili ďalšie nejaké prístrešky na tie lavičky, ktoré sú eventuálne, by sme ich doplnili a podobne. Takže fakt taký priestor, ktorý je vhodný na oddych a na relax, lebo tá lavička by mala v prvom rade na toto slúžiť a potom teda v prípade čakania na niečo, či už na ja neviem, hromadnú dopravu alebo niekde, keď si vybavuje pri úrade, možno nejaké otváracie hodiny pri pošte, tak aby sa dalo vždy niekde umiestniť takéto zariadenie, aby aj to čakanie alebo ten relax bol zabezpečený možno aj posledným, hlavne teda sa týka možno pre starších ľudí alebo tí teda, ktorí oddychujú. Lavičky mestský úrad osadza väčšinou tam, kde sa zhromažďuje väčší počet ľudí. Čiže osadenie lavičky musí mať význam, musí byť jej osadenie nejaké hospodárne. Takže určite nie lavičky pomedzi rodinné domy, to určite nebudeme osádzať. A čo sa týka ulice Májovej, tá ulica sama o sebe je problém už bez toho, že tam lavičky nie sú. To znamená, že ak by lavičky boli osadené ešte na tak úzkej ceste, kolidovalo by to s premávkou a tým pádom by aj boli ohrození chodci, ktoré tady chodia. Hej? Takže určite na Májovej lavičky v dohľadnej dobe nebudú umiestnené. No, takisto ešte, ak môžem dodať, lavička môže byť osadená len na pozemku mesta. Takže tam z toho dôvodu, že je ten priestor úzky, je aj ťažko vymedziť, alebo nie, že vymedziť, ale určiť, hej, že kde je vlastne pozemok povodia Hrona, čiže ktorý patrí k tomu potoku a ktorý pozemok je ešte ochranným pásmom cesty a kde ešte tam lavičku osadiť. Takže sú tam naozaj také úseky, kde by to bol veľký problém. Čiže každopádne, ak by sme jednoznačne mali pani odpovedať, tak na Majovej nikdy nebudú lavičky? V dohľadnej dobe nie, no lebo už... Lebo niekde, hej, že
sú tam. No a vy ako mesto a mestský úrad ste niekedy, možno aj v minulosti robili, alebo pri nejakej ankete, prieskume, robili ste si nejaké zisťovania, kde by tí občania radi posedávali? Keby sme vo všetkom vyhoveli občanom, tak potom im aj musíme vyhovieť z tej opačnej strany. Čiže už sme mali aj také veci, že sme lavičku osadili na želanie občanov. A potom sme ju do roka museli dať preč, pretože bol problém, keďže sa im tam schádzali mládežníci, potom iní ľudia, ktorých tam nechceli, robili im hluk pod oknami. Takže už aj toto sme zažili za mojej krátkej éry tuto na mestskom úrade, že lavičku sme osadili na želanie občanov a potom ju tam už nechceli. Takže nemôžeme vždy len vyhovieť občanom, musí to mať taký reálny zmysel. Hej, určite lavičky, ak teda budeme osádzať ďalej, tak tam, kde to má význam. Samozrejme, že uvítame každý návrh občanov, ale musíme to aj tak zmysluplne posúdiť, či áno alebo nie. Vždy je to dvojsečné. Hej? Vždy je to presne tak. Uh-huh.